Sú nejaké zlozvyky na tvojom partnerovi, ktoré ťa vytáčajú? Určite áno. A aké? Nepoviem. Dobre, tak poďme, keď nechceš bonzovať, to je super, tak poďme na tvoje zlozvyky. Máš nejaký zlozvyk, ktorý už nechceš mať? Určite áno. A s tým niečo robíš? Snažím sa, no a nerobím nič, jasné. Nie. Čiže aj podeliš sa s nami o nejaký svoj zlozvyk, ktorý ťa tak akože dlhšie trápi alebo ti vadí? No, je to povahový zlozvyk. Napríklad, áno. Robím veci, aby som naštvala manžela, také, čo viem, že nemá rád. Aha, že na schvál. Áno, do trucu. Na schvál. A potom čo teda, keď sa ti už podarí splniť si svoj cieľ naštvať ho, tak si spokojná? Jasné, že hej. Áno. Dobre. A mrzí ťa to potom? Niekedy. A vracia ti to teda manžel? Nemôže. Nie. A keby sme sa ho spýtali, tak tiež by povedal tento tvoj zlozvyk, alebo by si našiel ešte nejaký, že ohryzanie niekto, alebo tak? Nie. Nie, skús. Poď, tato. Povie nám, tato? Že aký má manželka zlozvyk, teda okrem toho, že sa snaží vás vytočiť? Manželky nemávajú zlozvyky. Správne. Máte nejaký zlozvyk, alebo niekto z vašich blízkych má nejaký zlozvyk, ktorý vás vyslovene vytáča? Ani by som nepovedala. A vy máte nejaký zlozvyk sama, alebo ste mali a už ho nemáte? Televízor. To je zlozvyk? Lebo som sama, muža už 10 rokov ako zomrel, no tak si pustím televízor, tam je Lux a aj takéto pobožné pozerám, modlím sa, no a potom chodím do kostola a tak. Dobre, a takže... A kriminálky mám rada. To je taký zlozvyk podľa vás? Áno. Prečo by to mal byť zlozvyk? Kriminálky a história. Dobre, a nejaké dobrozvyky naopak, že čo ste si zvykli, čo je pre vás také prínosné, čo rada robíte, čo vás vždy tak pookrie na srdiečku? No, ja som mala otca a stávali sme dom, tak ja som sa naučila pri ňom aj kožovať. Ja som si sama zaviedla do bytu elektriku lustre, lebo boli bočné svetlá a ja som to vyštemovala a mám teraz... Viete, hore na plafóne svetla, to som si sama všetko spravila, aj omalovala byť všetko. No super, takže to je taký váš dobrozvyk, si aj niečo sama urobiť. Veru, veru, treba. Perfektné. No. Spýtam sa teraz najprv, či máte nejakého partnera, partnerku? Nie. Dobre, tak ideme sa baviť o vašich zlozvykoch, lebo chcela som sa spýtať, že či na partnerové zlozvyky, partnerkine, ale aké máte zlozvyky vy? Fú, no tých je veľa, ale takto pod tlakom si nespomeniem. Dobre, a už ste sa určite niekedy pristihli pri tom, že ach, toto by som chcel zmeniť, chcel by som prestať, neviem, niečo robiť, alebo začať niečo robiť, je tak? Je. Hlavne mám slabé nervy, to by som chcel na sebe zmeniť. To je zlozvyk? To je môj najväčší zlozvyk asi, že sa hneď vytočím. A už ste skúšali niečo pre to robiť? No, asi zatiaľ nie. Že to je taký najbližší plán? Áno, dal som si predsavzatie do tohto roka, že začnem byť milší všeobecne. Niekedy sa mi to darí, niekedy nie. A také, že čo ja viem, lepšie sa stravovať, prestať robiť niečo, ja neviem, alkohol, cigarety, čokoláda, veľa kávy. Áno, aj s tým alkoholom bolo také, že ho obmedzíme tento rok. A tak zatiaľ si myslím, že sa mi to darí, no uvidíme. Suchý február bude, alebo už je? Už je, no, tak zatiaľ to dodržujem, ten suchý február, dajme tomu. Dobre, a je nejaký zlozvyk na nejakom vašom blízkom človeku, ktorý vás vytáča? Fúha, neviem, tak to si asi nespomeniem. Myslím si, že určite je, ale hovorím, že zrovna teraz si asi nespomeniem. Keď vravíte, že ste taký vznetlivý, takže či tam je aj nejaká forma takéto vznetlivosti, že vás niekto vytočí svojim zlozvykom, čo stále opakuje, tak nespomeniete si? No, asi môj otec, keď ma ešte v mojich 25 rokoch každý deň poučuje furt do niečom, ale už to berem tak, že mi chce asi len dobre, takže už ma to menej vytáča, ale keď mi niečo povie trikrát za sebou, tak ma to ešte dokáže vytočiť. Idem sa vás opýtať, že viete, čo je to zlozvyk, že? Majú vaši rodičia nejaké zlozvyky, ktoré vám lezú na nervy? Asi nie ani. Asi tiež nie. Neviem. Nie. A vy máte nejaké zlozvyky, ktoré vám trošku prekážajú? No, neviem to tak povedať. Neviem. No keď mi dačo niekedy nedovolia.
to je rodičovský zlozvyk, že... To je rodičovský zlozvyk, že teda nedovolia niečo, hej? Čiže dobrozvyk by bolo, že by všetko dovolili? Hej, oni moji všetko dovolia. Nejaké veci, nejaké... No a napríklad taký zlozvyk môže byť aj, že každé ráno sa mi nechce stávať. To nemáte? Ja to mám aj môj dom. Dobre, a ako s tým bojujete? Alebo ako vaši rodičia vám pomáhajú v tom, že by ste teda vstali skoro a normálne? No ja s tým tak bojujem, že si nastavím 20 budíkov a snažím. Asi tak. A to pomáha? Asi hej. Niekedy. No hej. No ja som dneska zaspala. A vaši, čo na tieto zlozvyky vaše, že teda nechcete vstávať, čo vám na to hovoria? Mňa nenastaví buď budík, alebo ma oblej studenou vodou. Niekedy sa každé ráno by to spravila? Nie každé ráno, a väčšinou to ľúbina mojho brata Samka. Aha, a potom máme ešte také zlozvyky, že neobrizate si niektorá nechty? Nie. Nie. Mírka, naša spolužiačka, Mírka. Ona stále. A čo jej na to poviete, že Mírka nerob to, lebo prečo? Lebo to je také nechutné, nehygienické. Hej, že keď takto je a začne si spárať nose. Minule sme jej nič na to nepovedali a pani učiteľka si to sama všimla, tak mala hanbu pre celou triedou. No dobre, takže vieme, že to je zlozvyk a že niekedy si s tým človek nevie sám poradiť. Ako by ste jej vy ako kamošky chceli pomôcť, že Mírka teda už... Tak ako dievčatka, ktoré sú láskavé k svetu a chcete niekomu pomôcť, tak čo by ste jej povedali, že Mírka... A ako by ste jej pomohli v tom zlozvyku? Že niekto nerobí, že je to nechutné, že sa zahambí alebo bude mať hambu. Nie, že niekto nerobí, lebo bude mať hambu a potom to bude robiť do konca života. Uh-huh. No, že bude mať tú hambu, ako babi povedali. Ja tak, že by som jej zapchala ten nos. Ja by som jej povedala, že ak to nebude robiť, no to, ak to bude robiť, no takže už nebude naša kamoška. Uh-huh. Čo také fajčenia? Fajčia vaši rodičia? Nie. No, moja áno. Moja hej. Občas, že niekedy. Moja mamina tiež občas, ale väčšinou nie. Aha. A čo jej na to poviete vždycky, keď vidíte, že si, že akože, alebo viete, že fajčia? No, že ale fajčenie nie je dobré, lebo to škodí zdravie aj srdce, aj plúca, všetko. Tak, no. Ja môj... No, môj zomrel na fajčenie. No, mal rakovinu plúc toho. No mne to ani nevadí, lebo ona nefajčíva pred nami, že keď sme tam s ňou. Ona len keď sme mimo, alebo ide von sa zapáliť. Uh-huh. Čiže fajčenie ako také vám nevadí, ale vieme teda, že takisto sa z toho dá ochorieť. Moja mamina iba tak ani niekedy, že ani do roka, že takých dvakrát do roka fajčí. Moja mamina ja napríklad, keď musí ísť zakúriť na drevo, no tak väčšinou si pôjde aj zapáliť cestou. Dobre, a ešte nejaký iný zlozvyk vám napadá? Alkohol. No. Alkohol je tiež zlozvyk, že? Sladkosti. Sladkosti. Áno. A tento zlozvyk máte? Ja. Áno. No dobre, a vieme teda, že aj zo sladkosti sa dá ochorieť, keď ich je veľa. Ako by ste pracovali s týmto zlozvykom, aby ste... Dávate si na to pozor, že koľko sladkosti denne? Ja mám napríklad doma maminu a ona mi vždycky povie, že jedna sladkosť za deň, ako to majú moji bratranci. No, že keď spravia niečo dobre, tak dostanú jednu sladkosť. A ty si s tým takto spokojná, ako to je? Hej, ja som s tým spokojná. Čo robíte napríklad, keď vám dovolia len jednu sladkosť, ale chcete viac, viac? Ja tak nemám asi. No kým mamina je vonku, no tak ja sa snažím si rýchlo zobrať. No a ja keď mamina niekde ide, tak ja rýchlo idem pozrieť, že ti nejaké sladkosti nie sú a rýchlo si ich zoberiem a idem do izby. Ja veľmi nej dávam sladkosti, ale niekedy si dám. Ja tiež si niekedy chodievam dávať, keď mamina alebo môj nevlastný ocino sú hore alebo sa starajú o moju maťu, sestru Simonku, no tak niekedy tam zbehnem pozrieť. Moja mamina mi nezakazuje až tak. Skôr na večer mi zakáže. Ja vždycky tu, keď som vonku, tak možno do jednoty, do cukrárne, niekedy zbehneme na sladkosť. Takže ale viete, že to je nejaký zlozvyk a viete si aj same povedať už, že tu stačilo, však? Výborne. Má vaša partnerka, partner nejaké zlozvyky? Nemám partnera. Nie, ani partnerku. A vy sám máte nejaké zlozvyky? No, veľa. Áno? Ako s nimi nažívate? Máte aj nejaké tendencie to meniť, alebo už ste si na seba zvykli? Á, tak ktoré veci sa dajú zvyknúť a ktoré treba zmeniť. A čo také by ste chceli zmeniť, že čo vám tak vadí, aký váš zlozvyk? No,
neviem, ich pár, možno som trošku lenivý a tak, ale myslím, že už musím ísť.